15 rokov v biznise a nakoniec si poviete, že podnikáte skutočne len 1 rok? Aj o tom sa budeme dnes rozprávať v podnikateľskom podcaste Spolu lepšie rastieme, ktorý nakrúcame pre podnikateľskú platformu BNI Slovensko. Mojím dnešným hosťom v štúdiu je Michal Urban zo spoločnosti Urbanix, ktorá sa zaoberá priemyselným osvetlením, nabíjacími bodmi a fotovoltikou. Michal, vítaj, ahoj. Ďakujem, ahoj. Ďakujem veľmi pekne, že si prijal pozvanie do nášho štúdia. A predtým, než načrtneme tú tému toho skutočného podnikania a povedzme aj rozvoja podnikania, rozvoja firmy, rozvoja podnikateľa samotného, skús nám prosím povedať troška viac o firme Urbanix, čím sa zaoberáte. My sa špecializujeme na priemyselné osvetlenie, ako si povedala, fotovoltiku, elektroinštaláciu a nabíjacie body. Aké sú teraz výzvy toho trhu? Výzvy trhu sú také, že aktuálne riešime nabíjacie body, hlavne pre rok 2026 a máme ani nie výzvy, ale veľmi veľa možností. Ja osobne vidím v horizonte 1 až 5 rokov, že extrémne možnosti, pretože čo sa nás týka, tak všetko, čo robíme, tak robíme takéto pekné, to zelené, to, čo šetrí, to, čo ľudia aktuálne riešia a na čo aktuálne počúvajú. A v čom vidím, že najväčšiu pridanú hodnotu, tak takmer všetko, čo robíme, ľuďom šetrí energiu, šetrí financie, šetrí čas a zlepšuje podmienky. Zlepšuje podmienky práce a zároveň zlepšuje bezpečnostné podmienky. Nabíjacie, prepáč, že ti do toho skáčem. V tomto ja vidím tú, že maximálnu pridanú hodnotu. Ten úžitok. Presne tak. To je tá vaša hodnota, o ktorej si mi ty aj spomínal pred samotným nakrúcaním. Ja sa chcem spýtať, len aby sme si ujasnili pojmy. Nabíjacie body sú tie stanice nabíjania pre elektromobily? Áno, to sú pre elektromobily a čo som presvedčený o tom, že takisto pôjde a bude rásť ako rastový segment, tak budú aj nabíjacie body, alebo teda nabíjacie stanice pre elektrobicykle. Hej, ten segment e-bajkov nám extrémne rastie takisto. Čiže sú možnosti a je vlastne pripravená tá infraštruktúra, ale respektíve pripravuje sa tá infraštruktúra na to, aby tá elektromobilita získala povedzme aj príjm na Slovensku? Neviem, či to tak úplne bude. Poviem, že aktuálne sme trošku zaspali, ale dobiehame to a verím, že v najbližších rokoch to dobehneme a naozaj sa aktuálne budujú a sú v pláne stovky nabíjacích bodov. To znamená, že tak ako nám rastie celkovo elektromobilita, tak ako nám rastú dopyty na elektromobily, tak to je taký ten základný problém, že čo bolo skôr, či sliepka, či vajce, to je to isté. Hej, že ak nie sú auta, nebudeme budovať. A ak není vybudované, no tak nebudú auta. Akože sme veľmi radi, že aj my sme partnerom, napríklad podujatí ako je Salón elektromobilov, kde vieme komunikovať tieto témy, kde vieme poradiť ľuďom v oblasti týchto tém a hlavne sme aj inštalačným partnerom presne na tieto nabíjacie body. Možno ešte poviem z našej praxe také veľmi zaujímavé informácie, že aktuálne evidujeme dopyty po elektromobiloch zo strany dôchodcov. To znamená, že dôchodcovia, ktorí ako vedome vedia, že sa budú pohybovať hlavne v meste a ešte sú aktívni, tak vymieňajú autá za elektromobily. Ako za mňa to je fenomenálne. A nabíjajú si ich doma? A nabíjajú ich doma, dopyty áno. na nabíjacie body doma? Presne tak. A my už s tým, že robíme fotovoltiky, tak spájame wallboxy, to sú tie nabíjacie body doma a to nám aktuálne vychádza ako najzmysluplnejšie riešenie. Proste nabiť si doma, ideálne aj z fotovoltiky a potom to využívať v meste a okolí. Čiže vy už máte aj strategické partnerstvo s nejakým predajcom elektromobilov, hej? My sa v podstate dlhodobo spájame, my sme žilinská firma, v podstate sídlo máme v Martine, ale sme žilinská firma, čiže my dlhodobo sa spájame a staráme sa napríklad aj o značky alebo o salónny značiek Kia, Jeep, Fiat a Bard, vlastne sme partnerom Autobeky. Tam vychádzame z toho, že naozaj je extrémne citeľný dopyt už po zmene flotil aut. Hej, dnes už to nie je o tom, že či niekedy v budúcnosti to tak bude, to už sa deje. Hej, a vy to zažívate v tom priamom prenose vlastne. Dobre, keď si spomenul aj fotovoltiku, sú tam teraz momentálne nejaké aktuálne trendy na rok povedzme 26 alebo nejaké ďalšie výzvy? My nahrávame tento podcast na prelome rokov 25-26, takže pokojne už sa sústreďme na ten rok 2026. No jednoznačne v roku 26 očakávame, že bude znova spustená výzva Zelená domácnostiam. To sú vlastne schémy na podporu fotovoltiky pre fyzické osoby. Očakávame, že bude spustená výzva Zelená podnikom.
To sú vlastne pre malé stredné podniky. A ešte by mali byť energetické efektívne výzvy. To sú vlastne stredné a väčšie podniky, ale nie len na fotovoltiku, ale celkovo aj na tie energetické riešenia a úsporu energií. Za nás sú to veľmi dobré výzvy a za nás jediná vec, ktorá chýba v koncepcii vlastne tohto celého, tak to je vlastne stratégia. Akú my máme stratégiu na rok, na 2, na 5, na 10 a tak ďalej. Hej, tu na to trošilinku chýba v priestore Slovenskej republiky. Myslíš teda národnú stratégiu v rámci? Presne tak. Hej, čo sa týka víziev. My, čo evidujeme za posledné roky, tak to je to, že dnes už sa nebavíme o tom, že či napríklad aj do malých elektrární, alebo teda do rodinných domov, alebo do väčších, to sa volá, že lokálne zdroje, do tých väčších inštalácií ideme inštalovať batériové úložisko. Dnes už je to štandardom. Pred pár rokmi sme uvažovali nad tým, že či vôbec, či sa to oplatí. Technológia bola v inej cene a samozrejme tie technológie sa hodne posúvajú dopredu, ale aktuálne sa bavíme o tom, že podľa môjho názoru je to nutnosť, aby sme aj z definície tú energiu, ktorú si vyrobím na streche, aby som ju vedel minúť v mieste výroby. Doma. To je absolútny ideál, či doma, alebo vo firme, alebo kdekoľvek. V tomto vidíme jednoznačne budúcnosť. Ty si taký veľký technologický nadšenec, si mi prezradil o sebe. Aké ty tieto technologické trendy využívaš doma napríklad, alebo vo firme? No vo firme aj doma využívam všetko, čo som povedal. Čiže od ledky, od riadenia technológie, od fotovoltiky, cez nabíjací bod. Ja osobne elektromobil nemám, vzhľadom na trasy, ktoré jazdím a hlavne na to, že vlastne hodne športujeme, cestujeme ako rodina. Čiže jednoznačne som za to, že či auto alebo akákoľvek technológia by mala mať svoj účel. Len preto, že to je pekné, ja ho nechcem. Ale napríklad manželka má elektromobil, lebo sa pohybuje v meste a okolí zhruba na 80-90%. A zároveň sme na tom elektromobile schopní ísť aj do Chorvátska. Hej, čiže toto sú obrovské pointy za mňa, že o čomkoľvek sa bavíme, tak ako si na začiatku povedala, tak všetko má nejaký zmysel a všetko by nám malo slúžiť. Každá tá vec má úžitok. Hej, nechcem elektromobil preto, aby som sa rozčuloval, že ho neviem nabiť. Chcem ho preto, aby som ho plne využil na miestach, na ktoré je určený. To je celé. Dobre, ešte vaša spoločnosť Urbanix, ktorý si jeden z spolumajiteľov, sa zaoberá aj priemyselným osvetlením. Čiže povedz nám možno, že aj o tých vašich zákazníkoch, kto sú vašimi zákazníkmi, vašimi referenciami a aké sú tam nejaké aktuálne trendy, výzvy alebo čo sa v rámci toho poľa priemyselných osvetlení mení. Tak našim bežným zákazníkom sú firmy, ktoré sú napríklad v oblasti strojárstva, akejkoľvek výroby, skladu alebo administratívy. A takisto našim bežným zákazníkom je napríklad Aupark, Metro, Matador, Saint-Gobain. Sú to väčšinou firmy, v ktorých sa svieti. Ja mám trošku takú akože prúpovídku, že vlastne najviac šetrí ten, ktorý najviac svieti. Ako to je možné? U lediek to je veľmi jednoduché, pretože tým, že svietim veľmi veľa, dokážem na tom rozdieli veľmi veľa ušetriť. Ak mám napríklad vo výrobnej hale svetlo, ktoré pôvodne míňa 400 a ja ho vymením za 100 watovú ledku, to je čistá matematika, fyzika. Tam šetrím vlastne tých 300 watov na každom jednom svietidle počas x hodín. Čím viac svietim, tým viac šetrím. Takýmto spôsobom je to myslené. A tie trendy, čo si sa pýtala, tak v minulosti platili čísla, ktoré rozprávajú o efektivite tých svietidiel a tie čísla boli na úrovni 110, 120, 130. A dnes sa hýbeme na úrovni zhruba 180, 200. Vysvetlím. To znamená, že z každého 1 watu, ktorý klient kúpi, dostane energiu pôvodne z nejakých 130. Dnes sa bavíme o tom, že z každého watu, ktorý kúpi, dostane energiu na úrovni 180-200. A to už nehovorím o zlepšených podmienkách, lepšom podaní farieb, prípadne lepšej bezpečnosti a ďalších parametroch. A aktuálne v tých najnovších trendoch už sa hýbeme a rozprávame o tom nie len aká je matematika, fyzika, ale ako svetlo vplýva na hormonálny systém človeka. Akým spôsobom dokáže zvýšiť produktivitu práce. Akým spôsobom dokáže napríklad svetlo podporiť regeneráciu športovcov.
Hej, nehovorím, že je toto naše priemyselné, ale dnes sú tie trendy už nastavené takýmto spôsobom. Že zohľadňujú toho človeka ako takého. Človeka a okolie. Ak robíme verejné osvetlenie, tak je veľmi dôležité uvažovať nad tým, aby sme sa nebavili len o tom jednom stĺpe a stojane a nejakom svietidle, ale aby sme sa rozprávali, aký to má vplyv na človeka, na okolie, na prírodu, na hmyz a ďalšie veci. Hej, čiže toto sú témy, ktoré sú na stole aktuálne a ja som rád za tie témy, lebo my nežijeme samostatne, my nie sme samostatné jednotky v tomto svete, na tejto planéte, my sme súčasťou nejakého systému a je vhodné a za mňa, že správne a zodpovedné vnímať systém a svet okolo seba. Sú samosprávy otvorené, napríklad rozprávať sa o verejnom osvetlení, o napríklad zmenách a tak ďalej? Dobre si sa opýtala, sú otvorení rozprávať sa na tú tému. Ale sú otvorení konať? A čo sa týka konania, veľkou väčšinou narazíme na to, že treba to financovať. Samozrejme aj s financovaním vieme pomôcť. Napríklad my vieme technológie riešiť na leasing, alebo teda na úver, že v horizonte 5-6 rokov to vieme rozpočítať. Teraz poviem príklad. Ak platí klient 1,000 eur za elektrínu mesačne, tak my vieme spraviť situáciu a robíme to bežne, že bude platiť 950, to znamená ešte 50 ušetrí a my mu vymeníme tú technológiu a má novú, so zárukou, má zlepšené podmienky a platí toľko isto ako doposiaľ a ešte menej. A po 5 rokoch to vyspláca, technológia mu funguje ďalej. Hej, toto je model, s ktorým my robíme, s ktorým pracujeme, ale v tých samosprávach je to ťažšie. Je to ťažšie z toho dôvodu, že oni majú sériu problémov alebo výziev, ktoré riešia a toto je len jedna z nich. Áno. Ako si sa ty vlastne dostal ku spoločnosti Urbanix? Dostal som sa takým spôsobom, že ten názov je odvodený z môjho mena. Ja už na strednej vysokej škole, ak sme robili nejaké projekty alebo čokoľvek v škole, tak vlastne mne už tie projekty alebo fiktívne firmy sa takto volali. A postupom času sme tú firmu založili s mojím spolužiakom z vysokej školy. Tým pádom my sme vlastne dvaja spolužiaci, dvaja spoločníci a už to bude 15 rokov, riešime tieto témy. Ja mám technológie rád a mám rád to, aby ľuďom sme dávali nejakú pridanú hodnotu. Niečo, čo možno nemusí byť hneď uchopiteľné, hej? Lebo je to aj o ekonomike, je to o pocite a je to potom aj o efektivite tých jeho pracovníkov. K tomu sa možno viaže taký príbeh, že môj ocino robil športoviska po Slovensku a vždy mi ukázal, toto sme robili také ihrisko, toto sme robili také osvetlenie, tu nás sme robili s tým starostom také a také veci a mne sa páčilo, že to bolo všetko hmotné. Ja mám rada aj ITčka. Že si to aj zažil, aj si to videl. Áno, ale to tam zostalo. Je úplne jedno, že kto sa tam vymenil a tak ďalej, ale to tam zostalo a používajú to ľudia. Aj tie IT veci, aj aktuálne softverové riešenia, dnes každý chce byť ITčkar a neviem čo, to sú pre mňa super veci, ale to je nehmotné. My máme za sebou aktuálne cez 2200 realizovaných projektov, to znamená, že to je 2200 inštalácií, 2200 pomoci niekomu niečo zlepšiť alebo ušetriť. A vždy to tam zostalo. A vždy to pomohlo niekomu, kto tam pracoval. Takto sa na to dívam a takto vlastne sme to chceli. Ten vývoj bol, to sa k tomu asi dostaneme, že samozrejme, že úplne iný. Aj moje uvažovanie bolo iné. A keby sme sa bavili o 5 alebo o 10 rokov, tak asi zase pár vecí prehodnotím a zmením. Ale mne sa páči to fyzické a to, že sme odovzdali svetu alebo ľuďom niečo, čo im pomáha. Ďakujem, že si načrtol už vlastne tú tému, o ktorej sme rozprávali aj v uputavke, aj na začiatku nášho podcastu. Ty si mi teda spomínal, že podnikáš 15 rokov, ale tak naozaj podnikáš len rok. Tak skús nám možno tú tvoju podnikateľskú cestu, možno také tie podnikateľské výzvy, také kľúčové milníky firmy priblížiť a potom, čo sa teda udialo za ten ostatný rok, alebo aká zmena prišla, že naozaj to vnímanie sa preklopilo u vás a u teba a takto teda si to odprezentoval. OK. Takže my sme začínali tak, že sme vlastne nevedeli, ako začať, iba sme to chceli.
A to sú také tie prvé myšlienky, že sme chceli niečo robiť. Samozrejme, ako mladí nadšení ľudia, chceli sme zarábať, videli sme, že sa to dá. To bol rok nejakých 10-11, možno okolo 10. Začali sme robiť veci, že sme dovážali z Ázie. Ja neviem, že to boli, že psie svietiace ledkové obojky, prípadne hodinky a rôzne takéto záležitosti, alebo žiarovky. A postupne sa to nabaľovalo, žiarovky, panely, dokonca prvé svietidlá, ktoré sme doviezli priemyselné, tie sa nám skoro všetky pokazili. Hej, to je jeden z takých akože najsilnejších príbehov, že ja to aj spomínam, aj párkrát som to už niekde vravel, že nám odišla celá hala, to bolo v tú chvíľu, to bolo že likvidačné. Mm-hmm. Hej, že my sme niečo doviezli s dobrým úmyslom, celé sa to pokazilo a teraz tiež, no čo ideme robiť? Tak ako proste ste reagovali? Buď sa vzdáme, ano. Alebo to zvládneme. No tak proste sme to slušne odkomunikovali, čo je za mňa veľmi dôležité, je vždy komunikovať. Veľa vecí v živote nevíde, veľa prúserov človek spraví, ale treba to odkomunikovať. Áno, stalo sa toto, navrhujem takéto riešenie a s týmto ideme ďalej. Ja mám možno ešte tú výhodu, že zhruba od 15 rokov ocino robil strojarinu a vlastne od 15 rokov sme chodili akože brigádovať, pomáhať. Mm-hmm. Hej, čo som zametal, alebo vrtaky, alebo nejaké ďalšie komponenty do výroby upratoval, to je jedno, ale navnímal som tú situáciu, navnímal som, čo to znamená. Že sú tam nejakí ľudia a tí ľudia nám pomáhajú tvoriť nejaký proces. Hej, oni tam nie sú tí najspodnejší, tí najobyčajnejší, tí chlapi, čo robia na strojoch, lebo bez nich sa to nestane. Občas sú aj najdôležitejší. No koľko razy to tak je? A to poviem napríklad, keď sa dostaneme k nám ako našej téme a vravím to napríklad aj na obchodných poradách. Mňa klient vidí hodinu alebo 2. Našich obchodníkov, ak sú s ním a máme že aj dlhodobé vzťahy, vidí niekoľko hodín. Ale ak robíme väčší projekt, tak podľa niektorých, tí najposlednejší robotníci sú za nás veľmi dôležití, lebo klient ich vidí niekoľko dní alebo na väčších stavbách niekoľko mesiacov. Čiže našu spoločnosť na inštaláciách, na stavbách, na realizáciách kdekoľvek vidia a reprezentujú vlastne naši pracovníci. Tak. Ako komunikuje, ako sa oblieka, či sme vôbec zladení, či vie, čo má ísť robiť. Ako sa správa. Či 3 hodiny reaguje. denne fajčí a sedí. To je obrovský rozdiel, ako reprezentuje za prvé seba a je veľmi dôležité, aby mu docvaklo, že reprezentuje aj nás. Čiže za nás je toto veľmi dôležité. A pracujete s tým v rámci nejakej firemnej kultúry, v rámci nejakých interných školení, smerníc a akým spôsobom k tomu pristupujete k tým zamestnancom? Pracujeme jednak v zmysle komunikácie smerom von a takisto aj komunikácie dovnútra, aby sme im vedeli vysvetliť, že prečo to tak je. Nie, že to je príkaz a moja svojvôľa, ale že to naozaj má pridanú hodnotu aj preňho. Ak bude klient spokojný a on sa naozaj že odprezentuje, je schopný poradiť, pomôcť, zodpovedať a naozaj, že urobiť to, čo urobiť má, možno ešte aj jemne navyše, tak ten klient sa veľmi rád a ochotne vráti. Hej, ja nechcem klienta, ktorý je nahnevaný, znechutený, frustrovaný a zaplatí len preto, že musí. Hej, to je kvázi taký ten najhorší scenár. Hej, ideálne, keď akože zaplatí. Hej. ale ja chcem klienta, s ktorým si budem vedieť takto sadnúť a aj napriek tomu, že niečo nevíde. Alebo zabudneme, však sme ľudia, hej, tých vecí robíme veľa. Aj napriek tomu si povieme, spoločne sme to zvládli a to, čo sme mali spraviť, to sme spravili. A donesli do úspešného konca. Ale Michal, my sme odbehli, takže sa vrátime na tú cestu tých milníkov v rámci vašej firmy. Takže poďme naspäť na tú výhybku a pokračujeme v tom rozprávaní. Okay. Vrátim sa k tomu začiatku a to bolo, že naozaj také skúšanie, pokus, omyl, iba spovzdiali také sledovanie, že čo asi je obchod. A to poviem, som vyštudovaný ekonóm aj so spoločníkom. Na druhej strane o realite biznisu, o realite sveta, o realite toho, že ako sa to naozaj robí, sme sa dozvedali v procese, hej, že za pochodu, za behu. Urobili sme hodne veľa chýb manažerských v zmysle toho, že nemali sme stratégiu. My sme v podstate len niekoľko prvých rokov dúfali, že to dopadne a dopadne v náš prospech. Vy ste mali nadšenie.
Áno, Mali ste vyslovene ten sme boli zápal? dvaja nadšení, ktorí chcú a budú fungovať, ale bez toho sa to nedá. Mhm. Hej, ja si dokonca ani nemyslím, že niekto by to bez adekvátnej prípravy alebo nejakého fakt, že nabrífovania sa a fakt, že backgroundu, takého zázemia totálne biznisového, by išiel podnikať vyslovene, že procesne, strategicky, že aktivitami naplánované dni. To akože málo kto si myslím, že takto začal, ale na začiatku je dôležité to nadšenie. Len za mňa je hodne dôležité, aby to takto neostalo. A my sme zistili, že to tak nemôže zostať. Ako sme rozširovali tým, my sme prijali prvého človeka, zrazu otázka, čo s ním? Potom to boli ďalší musíš mu ľudia. dať agendu, musíš ho vyťažiť, musíš ho zaplatiť. Tak, zrazu to boli ďalší ľudia, potom to boli že rôzni ľudia. Každý má svoju výchovu, každý má svoju mentalitu, každý chce niečo iné. Dokonca každý reaguje na niečo iné. Hľadali sme gombíky, komu ktorý gombík stisnúť, aby sme sa teda vedeli zladiť. A rôzne takéto veci, ktoré nás učil život. Áno. A my zase pristupujeme k veciam tak, že chceme byť obklopení poznaním. Čiže postupne sme sa vzdelávali, ako sa to robí. Učili sme sa od ľudí v priestore Československa, ktorí nám s tým vedeli pomôcť. Vzdelávanie, školenie, nejaké mentoringy, nejaké koučovanie, nejaké semináre. A postupne sme prišli na to, že zrazu máme tím ľudí a treba ho riadiť. Treba nastaviť procesy. Treba nastaviť nielen ten tím, ale aj sami seba. Hej, ja som preto povedal, že za tých x rokov, je to posledný rok, možno rok niečo, ale z toho dôvodu, že ja dovtedy som nenastavil sám seba z môjho terajšieho pohľadu na rolu podnikateľa. Snažil som sa vyhovieť, snažil som sa pomôcť. Ten zlom nastal vtedy, keď som si povedal, že proste ja chcem, aby sa veci diali tak, ako chcem naozaj ja. Nie ako to niekto očakáva. Nie ako by sa to malo. Aby oni nemenežovali teba, ale aby si ty manažoval svoj čas, svoju firmu. Aby to nebolo o tom, že ráno prídem a zosype sa mi proste celé všetko na hlavu, lebo každý čaká, kým prídem. Hej, takže za mňa je veľmi dôležité si upratať sám seba, ako alfa omega, úplne, že sám seba, upratať svoju myseľ a potom môžem upratovať firmu. Ak poviem upratovať, tým mám na mysli, že nastaviť procesy, ale ich zároveň aj odkontrolovať. Nastaviť aktivity ľuďom, ale ich aj odkontrolovať. Nastaviť aktivity aj sebe, aby som mal priestor vlastne byť aj sám so sebou. Napríklad máme definované porady. Ja chcem, aby sme porady mávali pravidelne v pondelok o 7:00, máme realizačné, čo nás čaká v ten týždeň. A máme že hodne dobrú online komunikáciu, fakt, že online, ale fyzicky sedíme spolu, aby sme si povedali ako človek človeku, čo sa nedá napísať za pár sekúnd. Potom mám obchodné porady a raz mesačne máme veľkú poradu, aby sme nestratili kontakt aj s ľuďmi zo skladu. Aby sme nestratili kontakt aj s ľuďmi, s ktorými ja nemám šancu byť dennodenne. Čiže zapájate vlastne všetkých zamestnancov. Minimálne, aby sme sledujete spätnú väzbu? Presne tak, aby sme sa videli a aby sme vlastne boli v tom fyzickom kontakte. Hej, že tak ako bolo povedané, ja milujem technológie, ale my sme stále ľudia. Ako to príjmajú zamestnanci, ako na to reagujú? No, my hodne veľa vecí teraz aj v procesoch, aj v aktivitách meníme. Čiže sú typy zamestnancov, ktorí budú frflať, že zase niečo nové. Potom sú takí, že wow, výborne. A potom sú takí, ktorí sú niekde takí, že keď to dám, že ABC, tak sú takí niekde, že napomedzi. No však uvidíme, čo z toho bude. Ale to je v poriadku. Každý sme nejaký a každý sme jedinečný. Za mňa to je úplne v pohode. Je na nás a je mojou úlohou, aby sme nastavili ten smer, aby sme my sami so sebou vedeli komunikovať a odsúhlasiť si, dobre, tak toto je tá cesta, túto cestu ideme. A ľudia sa k nám pridajú. Rozumiem. Aká je teraz momentálne tvoja rola vo firme? Čo máš na starosti? Aktuálne mám na starosti ja mám na starosti obchod a kolega má na starosti realizáciu. My to máme vlastne ten môj spoločník takto rozdelené ako keby, že dve polovice. A moja úloha je ako keby vymýšľať to smerovanie, tú stratégiu. Ja som viac menej taký, že ja tak trošku víziu tvorím a sem tam uvidím. A on to tak ako keby, že zreálni. On ťa troška stiahne. Takže sem tam to je takto. Mňa veľmi baví, mňa motivuje rozmýšľať, ako by sa veci dali.
Mhm. Nie všetko sa dá hneď a to sa ja tiež učím, že nejde všetko hneď. Nejde všetko tak, ako by som chcel ja. Ja som napríklad taký bol do minulého roka 2 taký freestylista, hej, že a však to urobíme, jasné, a pocitovo, a ja to cítim takto a ideme, ale ja za posledný rok alebo 2 ja milujem čísla. Áno, je to smer, je mi to blízke, ideme týmto smerom, dobre, pozrime sa na to z pohľadu čísel. Ako to vyzerá? Čo nám to prináša? Že tú intuíciu viac racionalizuješ. Ale snažím sa to spájať. Nie obmedzovať, ale spájať to. Aby to nebolo o tom, že nie teraz sa musím že rýchlo hodiť alebo zmeniť do tej pozície, ja som nejaký milujúci človek, Excel a neviem čo. Je to pomôcka tomu, aby som sa rozhodoval. Stále sa rozhodujem na základe intuície, stále je pre mňa veľmi dôležité, ako sa cítim a čo navnímam, či z ľudí, či zo situácií, ale o mnoho viac, ale že o mnoho to opieram o tie čísla, o dáta. Hej, že aby sme sa teda, ak sa ideme o niečom baviť, tak proste tak sa poďme baviť o tomto. Ak niečo robíme, chcem vedieť kto, ako, dokedy, s kým, čo to znamená. Čo to znamená pre mňa, čo to znamená pre teba. Kedy u teba nastalo takéto podnikateľské uvedomenie, že kedy si naozaj uvedomila, alebo a čo to spôsobilo naozaj, že takýto zlom, že keď si naozaj predtým fungoval tak viac pocitovo, zrazu si to začal viac racionalizovať a podkladať dátami a teda tým pádom aj tá firma naberá nejaký iný smer alebo nový smer? No, my sme mali 2 také ťažké body. Nám sa situácia začala komplikovať. To sú také tie bežné zaužívané frázy za posledné roky. Áno, je to vlastne situácia od covidu, kedy o mnoho horšie sa nám komunikovalo. Náš biznis je založený na tom, že my fyzicky ideme ku klientovi, kde to miesto treba navnímať, odmerať a treba analyzovať celé tie vstupy. No a toto sa nám skomplikovalo. Samozrejme, to bolo obdobie, ktoré si myslím, že ako reálne nepomohlo nikomu, ale prinútilo nás to reálne sa zamyslieť nad tým, že čo a ako robíme. A za posledné roky sme takisto cítili takú trošku neistotu, možno frustráciu v okolí, ale zamerali sme sa na to, že my chceme robiť s ľuďmi aj v práci u nás a obklopiť sa s ľuďmi, ktorí chcú. A takisto aj klientov hľadáme takých, ktorí vlastne chcú pracovať. Pre nás nie je podstatné, či je niekto pečie chleba, alebo vyrába strojárske výrobky, alebo natáča podcast. Všade, kde čokoľvek, kdokoľvek robí, potrebuje svietiť. Potrebuje mať inštaláciu, potrebuje mať bezpečnú inštaláciu. A ideálne, ak to napojíme na fotovoltiku. Takže z tohto pohľadu my máme že obrovskú výhodu, že my môžeme ten trh osloviť, že segmentačne, že takmer celý. Čo ale ma prinútilo reálne na to myslieť, tak to bol akože to bol bod, kedy som si povedal, že proste už ma to nebaví. Snažím sa, stojí to extrémne veľa energie, stojí to extrémne veľa financií a vôbec to neprinášalo to, čo som ja očakával. Hej, nemal som z toho úžitok. Ten efekt nebol taký, aký bol to akože očakávaný. vôbec a prišli sme k bodu, kde sme mali že extrémne finančné problémy a povedali sme si, že ak to teda chceme robiť, tak proste tak to robme tak, ako sa to robiť má. Robme to najlepšie, ako vieme. Robme to zodpovedne a to potrebujeme vyžadovať aj od ľudí, ktorí sú s nami v tom. Hej, to, že chcem ja, to je málo. Takže toto bol taký ten akože kritický zlomový bod, kedy naozaj veľa financií sme mali vonku, mali sme problémy s cashflowom a teraz, že dobre, poďme sa na to pozrieť, čo reálne vieme urobiť. Optimalizujme si náklady, optimalizujme si ľudí. Začnime každý od seba, optimalizujme seba. A toto bolo vlastne takéto zlomové obdobie a za posledný rok a pol, možno 2, akože vyslovene na tomto pracujeme. Ako vyzerá tvoj kalendár dnes oproti, povedzme, pred 2 rokmi, pre obdobie? Keby som vytiahol kalendár, tak moje bublinky, alebo teda tie časové sloty sú modré, takže je takmer celý modrý. Takmer každý deň, fakt, že 90% pracovných dní a už aj víkendy sú naplánované. To znamená, že ja som si kedysi plánoval len klientov a to bol ten čas, kedy som nedvíhal, kedy som sa venoval tomu klientovi, kedy som bol na stretnutí. Aktuálne mám časové bloky plánované aj sám pre seba, to znamená porady, prípadne časy, kedy sa ja niečomu venujem, mimo časov, kedy sa venujem klientovi.
Čiže na venujem tvoju sa, agendu áno, napríklad si venujem vyhradíš sa čas. svojej agende. Venujem sa napríklad najnovšie mám piatky vyčlenené na takú spätnú analýzu toho týždňa a prípravu na ďalší týždeň. V nedeľu večer mám, ak som teda, že nemáme nejaký iný víkendový plán, tak vlastne tam mám plán na to, alebo blok na to, aby som sa pripravil, alebo úplne, že sa trošilinku, hodinku zamyslel nad tým, čo bude v pondelok. Hej, myslím si, že to je taká tá obľúbená veta, ja ju poznám od Peťa Krištofoviča, že je lepšie byť pripravený ako prekvapený, ale je to 100% tak. A na všetkých týchto vetách, učeniach alebo seminároch my sa v princípe nedozvieme nič nové. My to všetko vieme, ale raz za čas je vhodné si to pripomenúť. Alebo to občas niekedy tak cinkne. Presne hej? tak, ale najdôležitejšie je proste tak to žijeme. Poznám veľa ľudí, oni sú len seminaristi, chodia, točia dookola, ale na čo? Lebo oni to len počúvajú, ale oni to nerobia. Nezavádzajú to do praxe. Presne to tak. je to, zaviesť to do praxe. Michal, rozprávame sa v podnikateľskom podcaste BNI Slovensko, čo je podnikateľská platforma, ktorá združuje podnikateľov. Ty si členom novou založenej skupiny v Žiline. Približ nám, ako BNI pomáha rozvoju vašej firmy, alebo prečo ste sa rozhodli stať sa členom BNI Slovensko, aký to dáva z toho podnikateľského uhla pohľadu význam pre vás? Čo sa týka BNI, tak poviem to tak ako keby, že zoširšia, hej. Čo sa týka networkingových aktivít alebo platformiem, tak ja som nenašiel lepšiu v priestore Slovenska alebo teda možno Strednej Európy, ktorá by bola dostupná pre nás. Nenašiel som zmysluplnejšiu a nám to význam dáva z toho dôvodu, pretože tu nás sú premyslené stratégie, premyslené kroky, premyslená komunikácia. Je to seriózna platforma, od ktorej za prvé viem, čo očakávať a za druhé viem, že nejdeme si sadnúť na kávu. Hej, je veľmi dôležité, tak ako aj za tie posledné 2 roky, čo sme sa bavili, že všetko musí mať nejaký význam, musí to byť naplánované a tak ďalej. Tu v BNI, tu na to je. Oni vedia, čo robia, vedia, čo sa očakáva od toho klienta, že bude robiť na tom stretnutí. Minimálne také tie základné veci, to predstavenie. Ja som skoro zostal v nemom úžase, aj na ostatných seminároch prišli ľudia, ktorí podnikajú alebo vedú ostatných ľudí 15-20 rokov, a keď mali povedať, že kto sú, čo sú a čo vlastne robia, oni neboli schopní. Za mňa to je zaražajúci fakt. Nevedeli možno v takom hutnom, rýchlom, krátkom čase vystihnúť podstatu toho, čo robia. A to sa práve v BNI aj všetci podnikatelia naučia na úvod, lebo tiež prichádzajú a je to pre nich nové, ale potom už vlastne vedia to zaviesť aj do praxe aj medzi ostatných svojich, napríklad obchodných partnerov. Súhlasím. A čo by som ešte vyzdvihol, tak to je to, že v BNI sú ľudia a my sme tým pádom obklopení ľuďmi, ktorí chcú. To nie sú ľudia, čo sú tam na silu. To nie sú ľudia, ktorých nejaký šéf vyslal, že chod si tam sadnúť. To je proste o tom, že tam sú ľudia, ktorí chcú a ja sa dívam na svet tak, že stačí jedna veta, jedno slovo, jedna myšlienka a to nás vie posunúť. A tu sú ľudia, ktorí nás vedia posunúť, alebo sa vzájomne vieme posunúť navzájom. A úžasná veta, a kým som to nepočul, akože som sa nad tým nezamyslel, tak to je taká tá skvelá otázka, že a ako ti viem pomôcť? Hej, to Pritom akože, taká jednoduchá otázka. To je jednoduché. Ale má veľkú silu. Presne tak. A nie sme na to naučení. Hej. To súhlasím. Takže za mňa sú toto tie dôvody. A ja som rád, že sme členom BNI. Super, ďakujem veľmi pekne za také priblíženie aj vám všetkým divákom a čitateľom a poslucháčom. Chcem možno tento podnikateľský diel uzatvoriť nejakým jedným podnikateľským typom, rádov, čo je pre teba také, že naozaj že dôležité, čo by si odporúčil aj ostatným podnikateľom, ktorí povedzme ešte sú na tej ceste pokus a omyl, ale chceli by sa preklopiť do toho, že mám jasnú stratégiu, mám cieľ, za ktorým idem a dodržiavam ho. Za mňa by to bola úplne jednoduchá vec a to, aby sme sa všetci zastavili, aby sme využili jeden deň, spísali si z takého svojho vnútra, z tých svojich pocitov, čo naozaj chceme, definovali, že akým spôsobom to vieme dosiahnuť, či vôbec je to reálne, či to nie je len sen.
A keď budeme mať definované, čo naozaj chceme, tak dajme k tomu aktivity. A za mňa to najposlednejšie, ale najdôležitejšie, začnime to robiť. Ak verím tomu, že to je reálne, ak naozaj v tom vidím príležitosť a začnem to robiť, tak neexistuje zlá cesta k tomu, aby som sa k tomu svojmu pomyselnému cieľu dostal. Ak robím to, čo ma baví, ak tam vidím príležitosť, ak si viem zodpovedne napísať aktivity, rob toto vtedy a vtedy, oslov toho a toho, a naozaj to budem robiť, tak neexistuje spôsob, ako zlyham. Ľudia zlyhajú len preto, lebo to nerobia. A ešte skôr zlyhajú, lebo si ani nesadnú. Ani sa nezamyslia, ani to neurobia. Čiže myslíme, robme a potom konajme. Fakt, tú aktivitu treba vykonať. Ďakujem veľmi pekne. Takže lúčime sa dnes s inšpiráciou zamyslieť sa, zastaviť sa a potom sa do toho pustiť s plnou vervou. Ďakujem, Michal, veľmi pekne. Mojím dnešným hosťom bol Michal Urban zo spoločnosti Urbanix a ja sa na vás teším niekedy na budúce. Majte sa.